Dnes tu máme BS jednotku z Citroenu Xara. Je to BS jednotka, ktorá má označenie Valeo typ CN2. Číslo PSA je 96509 138 80. Túto túto BS jednotku sme klonovali z druhej, ktorá nebola moc funkčná. Zapneme si napájanie a ideme pozrieť diagnostikou, či sa do tejto BS jednotky vieme dostať. Dáme si načítať VIN číslo. Keďže máme na stole BS jednotku, tak v nej je VIN číslo. Takže načítalo nám to VIN číslo. Dekodovalo nám to správne ako Xaru. Môžete vidieť, že vo VIN čísle je RHY, tam je zakodovaný vlastne typ motora. To je 2.0 HDI 66 kW motor. No a ideme rovno do BS jednotky. Môžeme si pozrieť chybové kódy. Zatiaľ tam nie sú žiadne. Môžeme si pozrieť informácie o jednotke. Tu presne vidno to isté číslo, ktoré je vonka na štítku tej jednotky. A môžeme sa pozrieť do údajov, kde napríklad zistíme, koľko kilometrov je tu zapísaných. Takže je tu zapísaných 245 408 km a môžeme sa napríklad pozrieť aj, koľko kľúčov je k tomuto autu urobených, a to je konkrétne v tomto riadku. Takže v tejto BS jednotke sú zapísané 2 kľúče. Takže ako môžete vidieť, BS jednotka komunikuje, funguje, takže po založení do vozidla by mala fungovať.